Živé. Takže televízie, dajte si veľký Rubikón. Oh no. Neskôr. Už si ostávali tu stáť. Takže máme tu debatu. Presne bolo vidno. Na live. Co poví Zdenko? Tak, krásne. Ano. Ale pošli mi všetky značky. To je moc. Aj prišiel. Dopredu. To je moc. To je moc. Maroš toto všetko podporuje. No. Co, Samku? Co chceš? To nie môžem tak. No. Ja tak nie môžem. Hej, idú moje izby. Hej, tu je Monika. Nie, nasledená. To tu? Co povíš, nový? Jak sa cítil dneska na službe? Áno? Áno. Tešte sa na... Náš Boží muž, haleluja. Žehname poženanú noc, haleluja. Tešte sa na zajtra na konferenciu? Mocné, haleluja. Jak sa tešíte? Až okuláre, Mišo. Ja bez tričky. Teší sa na konferenciu? Čo ťa dneska zaujalo na konferencii? Všetko? Amen, je to tak? I know like. Mali sme scénku dneska. Áno. Mali sme scénku, nechcem. Ako sa máš? Čo sa ti páčilo dneska? Všetko to Boží prítomnosť a to Boží slovo. Amen. Sláva Bohu. Amen. No dneska aj... Toto je Adam. A tam je Eva, takže... Ja som Satan. A... Áno. My sme na hotele Metro Inn. Vážne? Ale nie homeless, my zapłacili 65 korun, a to homeless. Na zem musimy robić skaka na disability toilet. Skakał bez. My sme teraz na cancel nás tu dal, no. Hej. Tak, tu všetky sú na chodbe, no. Náš už naopak nošíš okuliare, hej. Vyhodia nás. OK. OK.
Good. Wszystkich sme už 2 týždne še nekúpali. Áno. Lebo bojíme, že tu chodiť kúpať, bo nemáme žabky na nohy, len papuči vôbec. Mandriny, zuby rozbité. Yes. Zdenku, jak si sa dneska cítil? Amazing. Good? Puste, daj to veľko, pohodne. Už? Prejdi tady. To je moc. Dajte červený koberec. Dajte modrý. Maro, znaš si za Nebíjte ho.